Podľa mňa je to hrozné, že tam špina, ale... Ale to není špina, veď. Z tohto nežeru ani svine. A to už státe, podľa mňa. Nie, ešte či si. Nebudem žrať z Válova. Možno by mi tam pasovalo ešte, že špagety, lebo by to bola výborná mačka do špagety. Ja to ani nebudem jesť, pre mňa je to základ na pizzu. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.